musí hrať. Tu desinu svoju. Takže určite, či mu prinášalo šťastie, alebo nie, určite ju mal hneď od začiatku, jak som ja prišiel do Slovanu, čiže ja si myslím, že určite bola šťastná, hral s ňou aj v reprezentácii a myslím si, že Špilmacheri nosili desinu, čiže to vyznelo všetko, takže tú desina mu právom patrila. Keď sme hrali napríklad Partizánskom alebo niekde tam a sme prehrávali polčas a som prišiel za ním a som povedal, že asi to prehráme, že a on sa tak natvál, nebojte sa nič, za 20 minút to otočíme. A on sa naštval, dal 3 góly a zase si hral to svoje. On sa futbalom bavil a chcel sa ním baviť. Zatiaľ, čo my sme tam išli pracovať, ale on sa tak na futbal nepozeral. On sa išiel baviť, chcel sa zabávať, robiť si kľúčky, vymýšľať, ale pritom bol efektívny, veľmi efektívny. Zoberte si, že on dal v jednej sezóne 27 gólov v 30 zápasoch v Československej lige. Neuveriteľné. Legendárnym sa stal ligový zápas Slovana Bratislava a Slávie Praha v roku 1992. Už v 23. minúte strieľa Peter svoj prvý gól. Lenže niekoľko minút pred skončením zápasu vedie Slávia 2-1. Je dosť pravdepodobné, že Slovan prehrá. Dubovský v obrovskej šanci, Dubovský! Je vyrovnané na 2-2. Tréner aj diváci na štadióne šalejú a Peter v tejto atmosfére triumfuje. Petrov hat-trick, ktorým zvrátil osud zápasu, už dávnejšie vošiel do histórie slovenského futbalu. Konečný výsledok Slovan Slávia 3-2. A opäť dal všetky góly fenomenálny strelec Peter Dubovský. Myslím, že veľký vplyv aj na tom kolektíve, na tom, že bolo na zápase so Spartou 42 000 divákov, že vtedy diváci chodili, na to mala vplyv aj tá nežná revolúcia, pretože sme všetci cítili, že sa tu niečo deje, že sa tu niečo pohlo a vtedy aj to Slovensko začalo tak futbalové žiť. Slovan je vďaka Dubovskému majstrom ČSFR. Peter získava titul najlepšieho strelca Federálnej ligy a stáva sa celonárodným oslavovaným hrdinom. A po zápase povie, keď sa ho novinári pýtajú, a to je jeden čert jeho povahy, že prosím vás, môžete nám niečo povedať tým gólom? Že áno, dal som 3 góly, ale videli ste toho hráča, ako mi nahral na ten 3. gól? No to je geniálny hráč. Čiže on vždycky sa snažil tú pozornosť od seba dať trošku na niekoho iného. Ja to chápem, pretože v 19 rokoch, aby celá zodpovednosť bola na ňom, tak to bolo veľmi ťažké. Málo kto to vie, ale Peťo bol na základe, aj keď bol vynikajúci hráč, fantastický, bol trémista. Málo kto to vie. Častokrát končil na záchode pred zápasom. Ale nebola to tá tréma, že by si neveril, alebo že by sa bál toho zápasu. Bolo to skôr z tej zodpovednosti obrovskej, ktorú cítil, že leží viac menej na ňom, už ako na 18-19 ročnom chlapcovi. Takže toto málo kto vie. Ale to patrí k tomu podľa mňa. Každý lepší hráč, alebo veľký hráč musí cítiť tú zodpovednosť a musí ísť do zápasu trošku s nejakou trémou. Keď tam ide hore hlavou a že sa nemôže nič stať, to nie je dobré. Bol veľmi rozvážny. Všetko možno zvonku sa zdalo, že bol trošku introvertný, ale to bola taká jeho povaha. Dôveroval, ale najskôr si všetko preveril. Čo sa týka akože novinárov a to, tak nemal dobrý akože s nimi vzťah na Slovensku. Ani nie vzťah, ale nemal rád všetky otázky a čo sa ho pýtali a preto všetko si chcel nechávať pre seba. Napriek tomu sa kráľ slovenského futbalu nemohol takýmto povinnostiam vyhnúť. Bol hviezdou, musel reprezentovať klub nielen svojimi výkonmi, ale aj navonok. Bolo ťažká povaha, bol dosť uzavretý a bolo treba dlho ho spoznávať na to, aby ste mu nejak ho spoznal z tej vnútre duše. No, tak bol ťažká povaha. Ľudia ho mohli brať niekedy ako namysleného, ale ja si myslím, že on v živote taký nebol a skôr by som povedal, že ťažšie si pripúšťal tých cudzích ľudí do svojho súkromia. V
V ďalšej futbalovej sezóne si Peter pripísal na svoje konto 24 gólov. V roku 1993 ho vyhlásili za najlepšieho slovenského futbalistu. Po víťazstvách nad Fajerskými ostrovmi a Rumunskom sa mužstvo pripravovalo na významné stretnutie s Realom Madrid na bratislavskom tehelnom poli. Pred zápasom tam, u nich, sa naháňali na izbe s ľadom. Bláznili sa a jemu sa palec zamotal do plachty. A vyvrtol si ho, ale strašným spôsobom. Za chvíľku mal taký palec. Ale nepovedal nikomu ani poslova. Strašne chcel hrať v tom zápase. Ledva obol kopačku. Išiel hrať a bol najlepší zase na ihrisku. Bolo prirodzené, že mladého Slováka si po jeho úspechoch v Slovane začali všímať slávne zahraničné futbalové